Vítajte. Dnes je 15. december a v našom adventnom kalendári môžeme nájsť pod číslovkou 15 whisky Method and Madness. Zase poviem, ak ste sa s touto whisky nikdy nestretli, není to úplne vaša chyba, ale na to tu je adventný kalendár, aby sme vám takéto veci ukazovali a predstavovali. Není to len o tom, aby ste si ochutnali už zabehnuté značky, ale aby ste prišli a ochutnali a mali možnosť ochutnať vlastne novinky, ktoré treba sú na našom trhu. I keď táto whisky, alebo povedzme si, táto značka existuje od roku 2015. Reálne nejaké prvé plnenie bolo v roku 2017, tak sa až tento rok ku nám oficiálne na trh dostala. Zákazníci, ktorí chodia do Easy Pubu, sa už mohli samozrejme s touto značkou stretnúť. Mali sme už viackrát na degustáciách, poprípade sme mali nejakú špeciálnu fľašu, ale reálne tá oficiálna distribúcia neexistovala. Táto whisky je, alebo dovozcom tejto whisky na Slovensku je firma Pernod Ricard. Tí istí, ktorí majú za sebou značky treba z Redbreast, Spot, taktiež treba z Glenlivet, taktiež treba z Chivas, alebo napríklad z Írska, teda Knapov Castle. Ale táto značka je taktiež domovom spomínaných, hovorím, tých najlepších írskych whiskiek, ako je Jameson, ako je Redbreast, ako je Spot, ako je samozrejme Midleton Distillery, alebo Midleton whisky samostatná. Ale poďme sa pozrieť na túto značku. Method and Madness je značka, alebo povieme si destilérka, vlastne je to microdestillery alebo mikrodestilérka, ktorá sa nachádza vo vnútri najväčšej írskej destilérky, ktorou teda Midleton je. Je to vlastne destiléria, ktorá je domovom Jameson whisky, ale v poslednej dobe, alebo tento rok, sa to tak nejak vyprofilovalo, že sa celá destilérka po trojročnej nejakom refurbishingu alebo modernizácii vlastne upravila a premenovala vlastne na Midleton Distillery Experience, aby vlastne ten človek vedel, že odtiaľ vlastne to pochádza celé. A je to v mestečku, samozrejme rovnomennom, mestečku Midleton, ktoré je kúsok asi 7 km od mesta Cork, ktoré je teda na juhu Írska. A ako som teda povedal, je táto destilérka vo vnútri. Vy, keď idete na túr práve v Midletone, v Jamesone, tak oni vás cez tú destilérku zoberú. Je to taká malinká budova v tom obrovskom areáli, kde sú vlastne 3 destilačné kotle. A Midleton pred dekádou a viac pochopil to, že so vzrastajúcou popularitou írskej whisky a s tým, že sa budú otvárať nové a nové destilérky, tak bude o mnoho väčší problém mať fundovaných ľudí alebo hľadať destilatérov, masterblenderov alebo ľudí, ktorí budú pracovať v tomto odvetvi. A preto urobil presne to, čo má robiť každá krajina. Že proste, keď má potenciál na niečo, tak si má vychovávať študentov, ktorí v konečnom dôsledku niekedy v budúcnosti budú jej pracovníkmi, alebo budú obrazom, alebo budú celebritami vlastne v danej oblasti. Takže Midleton vlastne urobil akadémiu, taktiež školu, s ktorou spolupracuje a vlastne tá škola, alebo tí ľudia, ktorí sa učia za destilatérov, chodia do Midletonu a učia sa práve v destilérke Method and Madness. Tam normálne, keď vojdete, tak je napravo taká separátna miestnosť, sú tam vlastne lavice, kde tí študenti s týmto pracujú. Je to vlastne experimentálna destilérka, kde môžete vydávať viac menej hocičo. Všetko je vydávané ako limitovaná edícia, preto v podstate nechcem byť blbý, ale ono úplne vôbec nejde o to, či tá whisky bude úplne famózna, alebo nebude. Pretože je to limitka, oni to vyskúšajú. Keď uznajú za vhodné, že je to dobré, alebo je to zaujímavé pre zákazníka, alebo je to zaujímavé pre konzumenta, tak to samozrejme vydajú. Ten core range v dnešnej dobe tvorí vlastne single malt, single pot still a single grain. To sú 3 typy whisky, ktoré primárne sa vyrábajú v Írsku, pretože pred pár rokmi by som povedal, že tieto 3 typy whisky sa vyrábajú iba v Írsku. Grain, teda whisky vyrobená zo zmesi zrna, destilovaná cez kolónu, sa vyrába proste všade na svete. Single malt, teda whisky vyrobená zo 100% sladového jačmeňa za pomoci periodickej destilácie, tá sa vyrába takisto všade na svete. Ale single pot still je whisky, ktorá proste patrí tomu Írsku. Je to ten Irish Heritage. A práve dokonca existuje mix,
keď pomiešate single pot still a single malt dokopy, toto sa vlastne momentálne ešte nikde inde na svete nerobí, ale je to úplne, poviem si, štandardné, alebo takto to poznáme z Írska a volá sa to slangovo champagne mix. A táto destilérka, teda hovorím, je veľmi experimentálna a robí od vymyslu kadečo. Táto whisky, ktorú tu my dnes máme, je samozrejme teda single grain, ako teda ste už počuli, a dozrieva vo Virgin Spanish Oak Cask. To znamená, že dozrieva v sudoch panenských, to znamená, že ten z teda zo španielského duba. To znamená, v Španielsku popília stromy, nechajú ich usušiť, potom ich vlastne zoberú do debnárstva, to debnárstvo z nich vyrobí sudy, tie sudy sa vypália alebo otoustujú a pošlú sa do Írska. To je Virgin Oak Cask, to je teda ten panenský súd a typ dreva je teda spomenuté španielské. Poďme na tú koštovku. Vo voni je tá whisky na prvú veľmi sladká a veľmi drevitá. Je to presne to, čo od toho očakávate. Single grain, whisky, ktorá teda má, poviem si, v obsahu primárne 80% kukurice a keďže som povedal, že v Method and Madness sú 3 kotlíky, žiadna kolóna tam nie je, takže je úplne jasné, že tento destilát pochádza teda ešte poviem si, z materskej destilérie, to znamená z destilačných kotlov Middletonu, kde sa treba vyrába zložka do Jamesona a je ďalej, tá whisky je veľmi taká, hovorím si, krémová, nasládlá, s tmavým medom, s nejakým prezretým ovocím. Naozaj krásny charakter. Ja musím povedať, keď whisky majú 46%, ono to proste má o mnoho väčšie grády, má to proste ten zážitok. V chuti je táto whisky krásne zase kopíruje tú arómu. Je sladkastá, je drevitá, zase je tam také krémovitosť. Je ako keď si dáte Irish coffee a je dosladená nejakým sirupom, tak máte úplne presne rovnaký ten dojazd. Okrem teda samozrejme tej kávy, ale tá krémovitosť, ktorá vám ostane z toho, je to krásny panák. Ja som veľmi rád, že máme toto. Ja som si mohol vybrať vlastne hoci ktorú z tých 3 visiek do adventného kalendáru. Vybral som si práve tento single grain, pretože som vám chcel ukázať aj tento typ destilátu. A je veľa ľudí, ktorí treba z rumového sveta prechádzajú do whiskyového sveta a je to práve tento typ whisky. Zaujímavosťou je to, že treba v Škótsku sa vydávajú whisky, ktoré sú single grain a sú treba 20-25 ročné. A je to strašne lacná whisky na to, čo máte vo vnútri. Že proste to 20 rokov niekde zrelo a tá whisky sa dá kúpiť v podstate za pár eur. A obrazne povedané. Method and Madness je teda značkou, ako som povedal, ktorá experimentuje. My sa určite v budúcom roku stretneme na degustácii, ktorá bude teda vertikálna degustácia, kde si prejdeme 7 iných whisky Method and Madness, pravdepodobne v marci, kedy teda samozrejme tento mesiac poväčšinou patrí írskej whisky a určite tam budeme mať už tú spomínanú, ktorú som povedal, toto je single grain, single pot still, tu máme single pot still a je to whisky, ktorá dozrieva v sudoch, je tu napísané French chestnut. To znamená, je to francúzsky gaštan. Toto je vo Írsku veľmi rozdielne, pretože v Škótsku musíte použiť na dozrievanie whisky iba súd po dube. Ale v Írsku je to tá benevolentnosť, alebo povieme si ten zákon o mnoho viacej otvorený a preto môžete používať rôzne typy dreva. A jedno z tých driev je napríklad gaštan. Potom tu mám whisky, ktorá je taktiež single pot still a je tu napísané Wild Cherry Wood. Je to whisky, ktorá dozrievala v súdoch od čerešne, od divokej čerešne. Potom tu máme vlastne whisky, toto je už jeden z tých modelov, ktorí boli vydestilovaní na destilačných kotloch práve v Method and Madness a nebol ten stok zobratý vlastne z majetku Jamesona, alebo teda z materskej firmy a je to experimentálna whisky, kde je pomer zrna iný a jedná sa o oats and malt, znamená whisky, ktorá je miešaná zo sladovej a z, čo sú to, ousa. A dokončená, alebo dozrieva teda čiste v bourbonových súdoch. Taktiež majú treba ráž miešanú s niečím. Taktiež majú vlastne whisky, ktoré sú treba v iných typoch dreva, ako je moruša, mulberry.
Ich najstarším vydaním je 33-ročný Method and Madness, ktorý dozrieva v súdoch z japonského duba. Samozrejme, tá výzka potom samozrejme aj stojí toľko peňazí, koľko si predstavujete. A je to ale značka, ktorú ja hneď od začiatku, keď začala, veľmi sledujem, mám veľmi rád. Kupujem si v podstate do zbierky každú jednu fľašu, ktorú oni vydajú. A tak, ako sme vás naučili piť Redbreasty, tak ako vás v poslednej dobe učíme piť spoty, tak vás určite naučíme piť aj whisky Method and Madness. A to značka, ktorá sa mi, hovorím, ako veľmi, veľmi páči. Ja som veľmi rád, že má teda konečne oficiálnu distribúciu na Slovensku. Samozrejme s určitosťou predajnosťou sa môže teda ten core range, alebo poviem si, tá ponuka samozrejme rozširovať, ale musíme to nejakým spôsobom začať poviem si, spolu piť a verím, že sa s touto značkou budeme stretávať aj do budúcna. Takže dnes 15. decembra na zdravie a vidíme sa opäť zajtra.